Vítám vás u další epizody našeho podcastu Guardians of Sustainability, kde objevujeme inovativní řešení a informujeme o nejnovějším vývoji v oblasti udržitelnosti. Dnešními hosty byli Daniel Rabina a Filip Páterek, představitelé ESG klubu, který se intenzivně věnuje vzdělávání a komunikaci v oblasti ESG. ESG klub nedávno vydal svoji analýzu nečinnosti jakožto průvodce pro firmy, kde mohou vidět příležitosti, ale i důsledky odkládání tohoto důležitého tématu. Společně tedy probereme, jak malé a střední firmy mohou zvládat své výzvy spojené s ESG, jaké příležitosti a náklady to může nést. Dozvíte se také konkrétní příklady z praxe, které ukazují, jak ESG ovlivňuje nejenom administrativu, ale i každodenní obchodní rozhodování. Tak se do toho pojďme pustit. Ahoj Dané, ahoj Filipe, vítám vás v našem interview Guardians of Sustainability. Dnes netradičně to budeme mít v československé verzi, protože budeme cílit na naše lokální firmy, kterým budeme chtít předat jisté informace, které věřím, že jim dneska chybí a mohly by se jim hodit do dalších měsíců. Tak vás tady ještě jednou vítám. Jak se dneska máte? Výborne, ďakujeme za pozvanie, tešíme sa na rozhovor. Podobně, velmi dobré. Ještě předtím, než se pustíme na dnešní téma, pojďme zhodnotit nedávnou aktualizaci v Evropském parlamentu, kde byla ustanovená paní von der Leyen jako předsedkyně, byla znovu potvrzená. Jak hodnotíte tuto zprávu? Áno, táto správa je stará asi 30 minút, takže ešte som si ani nestihol prečítať všetky správy, ale v každom prípade, pokiaľ sa pozeráme na problematiku Green Dealu a na to nadväzujúcu problematiku ESG, tak je to dobrá správa. Na druhej strane, a to je možno aj názor, ktorý by som tlmočil aj po komunikácii s klientmi, po komunikácii s priemyslom, po komunikácii s biznisom, pevne verím, že to ďalšie predsedníctvo pani von der Leyenovej bude aj o tom, aby sme sa na Green Deal pozreli flexibilne, aby bol Green Deal možno a ciele Green Dealu, a nielen ciele, ale tie jednotlivé politiky, ktoré vedú ku Green Dealu, schopné flexibilnejšie reagovať na požiadavky biznisu a v záujme toho, čo je pre nás, pre všetkých veľmi dôležité, teda nielen ciele Green Dealu a dosiahnutie uhlíkovej neutrality, ale zároveň udržanie konkurencie schopnosti európskeho priemyslu. Samotný počet hlasov, ktorý dostala pani von der Leyenová, možno sa seknem o pár hlasov, ale bola to, myslím, iba 30 hlasov nad polovičnou väčšinou, sú dostatočným signálom, že tu neexistuje jednoznačná zhoda na jej predsedníctve a na pokračovaní jej predsedníctva, ale zároveň pevne verím, že je dostatočne inteligentná, múdra a spolu s ňou aj jedným, aby to vnímali ako istú výzvu do diskusie aj o téme Green Deal. Filipe, očekáváš nějaké změny? Ja si nemyslím, že nastane nejaký zásadný shift. Myslím si, že čo nastane, tak nastanú také nejaké racionalizačné korekcie. Presne tak, jak Danny povedal pred chvíľou, aby to podporilo vlastne tú konkurencieschopnosť, hlavne čo sa týka priemyslu. Dobře, super. Pánové, pojďme na to. Jak jsem zmínil na začátku, pojďme se dneska pověnovat tématu ESG. Možná trošku zevrubně, ale věřím, že v našich reálích spoustu firm se teprve s tímto tématem seznamuje. A to, jak jsme se teď asi shodli, ne vždycky v pozitivním slova smyslu, což je škoda, protože se asi shodneme na tom, že by se to mělo vnímat vesměs pozitivně, ačkoliv můžeme i nesouhlasit s některými jako kroky, ale je to dobrý směr. Tak ještě než si pustíme do samotného obsahu, tak Dané, na tebe otázka. Pojďme si vysvětlit, co vlastně ESG je a proč by se mu firmy měly vlastně věnovat. Dobre, veľmi rád ďakujem za túto otázku, ak dovolíš, tak ja by som možno na úvod ponúkol aj istý širší kontext, lebo častokrát sa o téme ESG hovorí takým spôsobom, že je vytrhnutá z kontextu a bohužiaľ použitá častokrát aj téma nejakého politického boja, čo je veľmi, veľmi nesprávne. ESG nadväzuje na myšlienku udržateľnosti. Ak sa máme baviť o myšlienke udržateľnosti, tak zistíme, že je tam veľmi veľa prienikov so samotnou problematikou ESG.
teoretik udržateľnosti John Elkington, veľmi taký akože guru v rámci tejto problematiky definoval už v 90. rokoch 3 piliere udržateľnosti, teda environmentálny pilier, sociálny pilier a ekonomický pilier. Pokiaľ firma, subjekt alebo prípadne nejaká inštitúcia funguje podľa týchto pilierov a naozaj zodpovedne a pragmaticky, tak má veľký predpoklad, že jej príbeh bude udržateľný, teda nielen v zmysle environmentálnom, ale aj ten sociálnom a ekonomickom. Pokiaľ firma možno prihliada na jednu z týchto pilierov viac a tie ostatné zanedbáva, tak to s udržateľnosťou je menej spoločné. Hovorím to preto, lebo tá téma udržateľnosti, o ktorej sa tak veľa hovorí, a téma ESG je veľmi, veľmi blízka. Nielen v tejto repilierovosti, ale ja veľmi rád používam vetu Lukáša Rolfa sa zmieniť k lepšímu, ktorý má na to takú akože peknú myšlienku, že ESG je vlastne udržateľnosť prenesená do Excelu. Takže to, čo som povedal pred chvíľočkou, také tie teoreticko-abstraktnej rovine, zrazu dostáva podobu dát, v rámci ktorých sme schopní, či už ten environmentálny, ten sociálny, ale taktiež aj ten ekonomický, a v tomto prípade je to náhradené slovíčkom G, to ESG, to Gčko, premiesť do dát a byť schopný toto odreportovať. Aby som sa ešte raz vrátil k tejto repilierovosti, to Ečko v tom ESG sú environmentálne dopady firmy, teda dopady firmy na životné prostredie, ale naopak aj to, ako napríklad faktory súvisiace so životným prostredím, napríklad klimatická zmena, vplývajú na samotnú firmu. Čo sa týka toho SK, social, nemusíme o tom asi veľa hovoriť, predstavuje a reprezentuje tento pilier hlavne sociálnu zodpovednosť firmy voči svojim zamestnancom, dodávateľom a komunite, v ktorej pôsobí. A čo sa týka toho Gčka, myslím, že to je veľmi silná, aj keď trošku taká zneviditeľná téma v rámci ESG, a jaké škoda, ale veľmi dôležitá aj v kontexte našich krajín. Je to o úprave pravidiel pre transparentné riadenie organizácií a taktiež manažerské prístupy. Čo si o tým môžeme reálne predstaviť? Etické kódexy, protikorupčná politika, dokonca aj také detaily ako schopnosť splácania faktúr a tak ďalej. Všetky veci, ktoré vo firme súvisia s faktorom transparentnosti. Čo je veľmi aktuálne a dôležité v tejto otázke je to, že zatiaľ čo doteraz sme hovorili o tom, že ide o tému, ktorá raz príde, tak myslím si, že u vás podobne, ale v našom prípade, keď hovoríme o Slovenskej republike, máme tému ESG už aj v legislatíve. 1. júna je transponovaná z európskej smernice CSRD do slovenského zákona o účtovníctve a tento zákon o účtovníctve vlastne upravuje to, čo je pre firmy nesmierne dôležité, teda zodpovedáva im tú otázku, že kedy. Napríklad, čo je dôležité povedať, že od 1. januára 2025 budú mať povinnosť reportovať svoje ESG aktivity veľké spoločnosti, ktoré spĺňajú dva z týchto troch parametrov, teda majú nad 250 zamestnancov, aktív v hodnote najmenej 25 miliónov eur a čistý obrad najmenej 50 miliónov eur. Potom takým kaskadovitým spôsobom každým rokom sa bude táto povinnosť reportovať ESG týkať stále menších a menších firiem. Poviem len príklad, od 1. januára 2026 budú platiť povinnosti reportovať ESG aj pre malé a stredné podniky, ktoré sú obchodovateľné na burze. Postupne to pôjde stále na úroveň tých menších a menších firiem. Dôležitá ešte posledná poznámka v tomto kontexte povedať to, že zatiaľ, čo doteraz som hovoril o téme povinnosti pre firmy, pre ktoré to je povinné, vzhľadom na ich veľkosť a naozaj významný vplyv, či už na environmentálne, sociálne alebo riadiace otázky, tak je to veľmi dôležitá firma aj pre malé a stredné podniky, ktoré možno sú iba SROčkami, ale dodávajú pre veľké firmy. Lebo práve tieto veľké firmy, ktoré majú tú povinnosť, budú od tých malých firiem vyžadovať ich dáta práve v týchto dvoch oblasti ESG, aby oni boli sami schopní reportovať tieto dáta, či už v rámci tých svojich účtovných závierok, alebo napríklad bankám, alebo svojim investorom. Takže sú ľudia, a som zaznamenal také názory, že mňa sa ESG netýka, lebo sa týka iba veľkých firiem. Nie je to pravda. ESG sa týka všetkých podnikateľských subjektov, ktoré sú na trhu, či už z dôvodu tej povinnosti, alebo z dôvodu toho, že tieto dáta od nich budú vyžadovať ich odberatelia alebo ich klienti.
Mhm. Super, děkuji za tuhle vyčerpávající odpověď ale ucelený vlastně obraz o tom, co udržitelnost nebo přeneseně ESG je. Měl jsem doplňující otázky, na které jsi mě rovnou odpověděl, takže mě zajímá, nebo pojďme si to možná shrnout, protože těch skvělých myšlenek tam padlo jako hodně. Co si z toho odnáším, je, že většinu nebo část těch věcí, které vlastně jsou teďka, ať už legislativně nebo prostřednictvím nějakých obchodních větších partnerů po firmách vyžadovány, už de facto ty firmy řeší, akorát o tom neví. ESG se bude týkat de facto všech, nehledě na legislativní rámec, protože nějaký ty tlaky ze zdola, z hora prostě půjdou zákonitě k sobě a každá firma je součást nějakého ekosystému, tudíž v jeho zájmu by mělo být se na to připravit a stát se aktivním účastníkem tohoto trhu. A mě ještě zajímá, což tady nezaznělo, a je to takovej fenomén, který taky občas slýcháme, že často se ESG přirovnává k GDPR. Všichni jsme to zažili. GDPR byla nějaká vlna něčeho neznámého, podobné na první pohled byrokracie a vlastně tak, jak to rychle přišlo, tak to rychle odešlo a vyšumělo. Jak byste postavili oproti třeba v kontextu toho GDPR vlastně ESG, že na jednu stranu je to pro firmy a buďme jako otevření, na jednu stranu je to administrativní zátěž, odejde to, nebo to zůstane? Myslíš GDPR? ESG. ESG. Určite to bude administratívna záťaž. To je úplne nepochybné, ale každá transformácia, toto je naozaj veľká transformácia, so sebou prináša nielen nárok na administratívne, ale aj iné vrátane finančných kapacít, aj časových, otázky vzdelávania, vôbec možno aj internej komunikácie tej problematiky v rámci firmy to bude, ale to je otázka každej transformácie, to je aj otázka nielen GDPR, to je otázka aj digitalizácie a iných veľkých transformačných tém, ale som rád, že spomínaš to GDPR, lebo ja som z okolností mal minulý týždeň jedno veľmi zaujímavé stretnutie s jedným významným nadnárodným operátorom, mobilným operátorom, kde mi hovorili, že vzhľadom k tomu, že my sa cítime byť veľmi silní v problematike GDPR alebo ochrana osobných údajov, alebo toto je vec, ktorá naozaj je od nás vyžadovaná aj legislatívou, tak máme pre vás fantastický obsah a máme pre vás kopec inšpiratívnych casiek, ako by sme mohli, ako pristúpiť k problematike G. Lebo samotná problematika G a do veľkej miery obnáša aj ochranu transparentného spracovania osobných údajov a vôbec prístupu k verejnosti a k ochrane osobných údajov. Takže tým chcem povedať, že všetky firmy, ktoré si prešli nejakými transformačnými výzvami predchádzajúcich ér alebo predchádzajúcich rokov, majú už do značnej miery ako keby za sebou častokrát veci, ktoré korešpondujú s tým, čo si povedal, že toto my máme, toto my robíme. A to sa netýka iba GDPR, to sa týka aj ISO certifikácií, to sa týka aj iných certifikačno-validačných procesov, ktoré firmy častokrát absolvovali v minulosti alebo prechádzajú nejakým procesom spracovania a je to dôležité nielen preto, lebo majú k dispozícii ten papier, že to majú vyriešené, ale aj dôležité aj preto, lebo majú vo firme teraz vytvorené kapacity interné na ľudí, ktorí vedia pracovať s dátami. Čo je, opäť sa vrátim k tomu, že ESG rovná sa dáta, čo je nesmierne dôležité predpoklad toho, aby ste vedeli vôbec pracovať s dátami, je to nielen dáta zbierať, ale byť schopný ich konsolidovať a vedieť, aké dáta zbierať. Dobře, pojďme teďka k vaší analýze. Věřím, že tam pokryjeme spoustu těchto témat, které tady nefousáváme. Tak ještě znovu zopakujeme, stýká se analýza nečinnosti, ve které jste popsali, jak v jednotlivých těch částech firma může v dlouhodobým i krátkodobým horizontu vlastně na to dojet, když nezačne aktivně působit a implementovat tyto principy do své firmy.
proč vlastně tato analýza? Ja ešte na toto zodpoviem a potom už veľmi rád odozdám slovo Filipovi, lebo bol som pri tom ja spolu s kolegyňami, my sme totiž minulý listopad strávili v Prahe na vynikajúcej konferencie, ktorú pripravilo práve Zmena k lepšiemu, pro zmieny, kde slovo alebo pojem náklady za nečinnosť v angličtine cost of inaction zaznelo asi 5 krát počas tej samotnej konferencie. Ja som to počul prvýkrát, ja som to v živote nepočul. Ale keďže to tam stále zaznievalo, tak keď to bolo už tretíkrát, tak som si to vygooglil, som si prečítal nejakú krátku definíciu a veľmi sa mi to páčilo. Lebo my máme radi isté, ako keby častokrát také prekvapujúce pohľady na realitu okolo nás a vždy, keď riešime náklady, tak riešime náklady za činnosť. Poviem príklad, idem stavať barák, tak riešim, že koľko ma to bude stáť, peniaze, energie, ľudí a tak ďalej. Ale nikdy ja som sa ani nezamýšľal nad tým, že čo ma vlastne stojí, keď opäť použijem barák. Rozhodnem sa stavať barák v roku 2015 a 2024. Keby som ten barák postavil v roku 2015, tak pravdepodobne, akože určite by som to šedil taktiež, ale pravdepodobne by ma to stálo menej, lebo bola iná cena práce, iná cena energie, iná cena stavebných materiálov a tak ďalej. Keďže ho stavím v roku 2024, tak ho postavím so šedením taktiež, ale určite to bude drahšie. A ten rozdiel medzi tým, čo by ma to stalo v tom 2015 a v tom 2024, tak to sú tie náklady za nečinnosť. To je to, čo vyletilo do komína, len preto, lebo som to odkladal, bol som nečinný a nechal som si na to tých 9 rokov čakania. Takže keď som toto ako keby navnímal aj takýmto veľmi jednodušeným sedliackým spôsobom, tak som si povedal, že poďme sa na tú tému pozrieť v kontexte ESG, v kontexte napríklad dekarbonizácie a skúsme firmám ukázať príklady, čo ich to bude stáť, pokiaľ si povedia, že teraz to pre nich nie je téma a budú to riešiť a odkladajú to na nejaké ďalšie investičné obdobie. Povedali sme si, že možno to bude jeden z tých argumentov, ktoré keď vytiahneme v komunikácii s firmami, prečo je ESG dôležité. A nielen teda ESG, ale aj dekarbonizácia, vôbec transformácia firmy, modernizácia firmy, tak to môže byť jeden z tých argumentov, ktorý môže príjmeť minimálne k tomu, aby sa na tých zamyslel. Já jsem si vaši analýzu samozřejmě přečetl, takže teďka trošku prozradím, že ty náklady nemusí být jenom finanční, ale k tomu se dostaneme. Pojďme zapojit i Filipa. Filipe, pojďme začít s tím finančním hlediskem. To je asi vždycky první věc, kterou ten biznes zajímá. Můžeš nám to blíž představit? Jasné. Zvolili sme rovnaké poradie. Jak si už spomínal, že teda ako prvé sa na to pozrieme z hľadiska financií, lebo ja som mal to šťastie, že som za poslednú dobu bol veľa ľuďmi, ktorí podnikali a riešili to nejakým spôsobom a to boli ako prvá vec, čo riešia, že prvá vec, že odkiaľ na to zoberiem peniaze a druhá vec, odkiaľ na to zoberiem ľudí. Čiže tie peniaze sú taký základ. Sú tam tri veci, pre ktoré by to malo tie podnikateľské subjekty zaujímať. Prvý a hlavný problém je, alebo teda hlavný dôvod, prečo by to malo zaujímať, sú bankové pôžičky. Aktuálna politika európskych bank, ktorá je kvázi facilitovaná ECBčkou, je nastavená tak, že vlastne uhlíková stopa projektov, ktoré banka financuje, sa napíše do ich vlastnej uhlíkovej stopy. To znamená, že aby banka, ktorej sa ESG týka už tento rok, že za 2024 vlastne reportujú banky a poisťovne, tak oni rovnako sa snažia túto uhlíkovú stopu stiahnuť na minimum. Takže oni si dávajú dobrý pozor na to, kam požičajú svoje peniaze, pretože to zároveň znamená nejaký uhlík, ktorý musia vykázať. Druhý problém, alebo teda druhá vec, prečo ich to zaujíma, alebo to je skôr, neviem, skúsim to vysvetliť. Je už, vlastne sme presne spomínali, je to dvojitá materialita. Zaujíma to banky z toho dôvodu, že oni potrebujú vedieť, či ten biznis kvázi prežije.
tá metodika hodnotenia, či ten biznis prežije, je postavená na tej dvojitej materialite. Či to zasiahne teraz alebo v nejakom časovom horizonte materiálne, alebo potom aj finančne. Hej. Že samozrejme to súvisí. Ako príklad, lebo ono je to dosť také, nechcem povedať, že vágne, ale že ja som to pochopil na príklade túto tiež lokálnom, ktorý sa už deje. Sú to vlastne ako keby vinice, alebo proste vinársky priemysel, kde oni napríklad riešia z hľadiska materiálneho, či ich zasiahne klimatická zmena, ktorá sa prejaví napríklad tým, že sa tu zvýši priemerná ročná teplota o proste možno, že 10 stupňa, niekedy možno viac, a postupne to pravdepodobne bude narastať, lebo nemáme indície, že by to nejakým spôsobom ustupovalo. No a toto napríklad spôsobí to, že sa vytvoria týmto lepšie podmienky pre školcov, hej, ktorí za týchto podmienok, ktoré tu máme teraz, alebo boli proste 5 rokov dozadu, v prípade vína ide o 100 milku, taký malý hmyz, ktorý napadne hrozno a vlastne jednoducho spôsobí to, že v bobuliach je vyšší podiel kyseliny octovej, čo znamená, že tá búla je kvázi nepoužiteľná na výrobu vína. No a pár rokov dozadu bol ten podiel, ktorý boli schopné octo milky zničiť na kvázi úrode jedného vinohradu pár percent teraz, a proste tá predikcia je taká, že to pravdepodobne bude narastať, teraz to môže byť až 30%. Čo znamená, hej, že buď mám nejaký objem hrozná, v ktorom spravím víno, alebo mám proste ten objem o 30% menší, čo je jasné, že ten vinohrad cíti. A samozrejme, že sa to prejaví potom aj na ich cashflow do budúcna, hej, že keď čakám, že toto bude môj denný chlebík najbližšie roky, tak už je to kvázi sa to zase prejavuje aj v tej finančnej rovine, čo je zase tá finančná materialita. Čiže aj preto to tie banky zaujíma, že či je váš biznis ohrozený klimatickou zmenou už teraz a či bude finančne potenciálne ohrozený aj v budúcnosti. Teda druhý dôvod, prečo sa to dá peniaze, alebo za finančné hľadisko. A tretí problém súvisí vlastne s tým prvým, že pri posudzovaní, alebo keď je projekt, na ktorý si podnikateľ berie požičku z banky, keď je na risk managemente, na posudzovaní svojho rizika, tak uhlíková stopa je vlastne najdôležitejšie hodnotiace kritérium. Čo máme vlastne priamo akože z potvrdené ľuďmi, ktorí pracovali ako risk manažéri v bankách. Společnosti se teďka zejména seznamují s ESG ze dvou směrů, buď to je to legislativa, nebo jsou to právě banky, které nás firmy kladou jakési vstupní požadavky, zejména z hlediska třeba sběru těchto dat. Ale zároveň vlastně tam to nebude končit. Rád bych tady vytáhl i pojem greenium, který myslím si, že dlouhodobě bude firmy hodně zajímat. Filipe, mohl bys nám to jednoduše vysvětlit, o co jde a jak to těm firmám, jak je to zatáhne? Môžem, či to bude jednoducho, to neviem, ale skúsim to. Greenium je vlastne, takto poviem, co to je, a potom poviem, že ako sa to technicky kvázi už v tej bankovej administratíve prejavuje. Greenium je v podstate cena, ktorú je banka ochotná vraziť do nejakého projektu alebo do nejakého klienta za tú perspektívu, že keď on má dobre nastavené kritéria udržateľnosti, tak je vysoká pravdepodobnosť, že bude kvázi likvidný aj do budúcna. To znamená, že oni kvázi investujú do niečoho, čo vedia, že má proste dlhodobý potenciál. No a prejavuje sa to štýlom, že banky odpúšťajú kvázi pár percent z ročnej úrokovej sadzby. V súčasnosti za našich slovenských podmienok to môže byť od 0,5 až po 2% per annum, akože kvázi zľava. Takže toto je ono, v podstate toto je greenium. Hej, že banka povie, daj mi dostatočne udržateľný plán, na ktorý, alebo projekt, na ktorý si pýtaš peniaze, ukáž mi, že je taký naozaj,
a ja ti za to dám túto zľavu. A tá zľava je vlastne green. Vidíš? Dobře, super. Pojďme se teďka vrátit a opustit chvíli banky, pojďme se vrátit zpátky k té legislativně a taky z té analýze se tomu věnujete. Jaké vlastně ty náklady za tu nečinnost mohou být v případě té legislativy a jeho splnění či nesplnění? Teraz narážaš na... No ono je to, tak jak spomínal vlastne Danny chvíľu dozadu, ono je to taká kaskádovité, hej, že tých veľkých to zaujíma už teraz, lebo sa ich to priamo týka legislatívne. Tam sú asi sankcie nedozierne. A tých menších, čo je vlastne veľká časť napríklad slovenského priemyslu, tak tých sa to týka tak, že za nimi proste príde ich klient alebo odberateľ ich tovaru a povie, že no dobre, tak buď mi ukáže svoju report držateľnosti, alebo to mám ďalších 5, ktorí to spravia, lebo oni ten report majú a ty nie. A neviem, či som ťa odpovedal na to, že sa pýtal, ale... Dobře, vedle legislativy velkou roli hrají obchodní partneři, dodavatelé, odběratelé. To jsme vlastně teďka, to jsme trošku naťukli. Zmiňuje se tam hodně a některé společnosti už to dneska pociťují ten tlak ztráty obchodních příležitostí. Můžeme se u toho chvíli zastavit. Věřím, že máte i konkrétní příklady podobných caseů, který v našich československých reálích už hrozí. Hej, na to máme vlastne viacero príkladov. Jeden taký, ten Heineken, to je taká klasika, tu už asi tretíkrát nikde spomíname, tak to je vlastne veľmi pekný príklad, na ktorom sa to dá vysvetliť pomerne jednoducho. Heineken sa vo svojom reporte udržateľnosti za minulý rok zaviazal, že bude do roku 2030 používať iba udržateľný jačmeň, hej, že to je surovina na výrobu piva. Tam sú dve hlavné suroviny, jedna je chmeľ, druhá je teda jačmenný slad, alebo teda sladovnícky jačmeň. A oni sa teda rozhodli, že firma nebude, alebo teda lokálni dodávateľia, ktorých sa snažia preferovať, im nebudú môcť dodávať tento sladovnícky jačmeň, pokiaľ nebude mať certifikáciu udržateľného pestovania. Ide, aby som aj ja negreenwashoval, tak ide vlastne o FSA Assessment, Farm Sustainability Assessment, teda je to validované treťou stranou. Nie je to, že my sme si povedali, že toto je udržateľné, ale že musí to mať kvázi ten štempel. No a my sme odhadli vlastne, že pokiaľ sa nejakým spôsobom v našich končinách nezdvihne výrazne spotreba piva za rok, že čo to vlastne bude znamenať z hľadiska objemu toho udržateľného jačmeňa do roku 2030 pre Heineken, hej? Lebo tam sme mali konkrétne čísla, ktoré oni transparentne uviedli. To sme nejak prostredníctvom toho, že sme predpokladali, že ten podiel neudržateľného jačmeňa bude postupne klesať, použili sme akože iba lineárny film nejaký. Samozrejme sme odhadli nejakú mieru inflácie a dostali sme sa k číslu, že teda Heineken bude musieť do roku 2030 nakúpiť sladovnícky jačmeň udržateľný v hodnote približne 70 miliónov eur v našej mene. A potom sme si vlastne povedali, že OK, že toto je Heineken, ale že vlastne my tu máme aj iné pivovary a že keď to nezobere Heineken, tak to zoberie určite niekto iný, hej. Tak sme si povedali, že aké je to rozloženie pivného trhu. Mysleli sme, že tam hrá veľkú rolu Plzeňský Prázdroj. Tam sme sa už nevedeli dostať akože ku konkrétnym číslam, ale povedali sme si teda takú jednoduchú úvahu, že keď to robí konkurencia, tak to budeme robiť tiež. No a taktiež okrem Plzeňského Prázdroju sme tam ešte dorátali nejakých pár malých slovenských pivovaríkov, kvázi aby sme pokryli celý trh. No a pre celý trh
A zase hovorím, že to je veľmi akože aproximatívny výpočet, že to sa, hej, že ktorá predpoveď sa dá brať vážne. Akože doslovne, tak sme dostali vlastne číslo, že pôjde približne o sumu 170 miliónov eur, hej, čo je vlastne orientačný objem finančný jacmenia vypestovaného za udržateľných podmienok, po ktorom bude do roku 2030 na trhu dopyt. A to je veľmi pekný príklad podľa mňa, že tam je to veľmi jasné, že pokiaľ ja ako malý pestovateľ si poviem, že ja na to kašlem, tak vlastne podiel na tomto koláči kvázi stratím. A to je už veľmi, hej, že to už je číslo. To už akože tam ťažko s tým potom nejak narábať, že to je konkrétne kvázi vyčíslenie toho, čo stratím. Teda presne nakladanie čím. Pěkný příklad, souhlasím a velmi lokální. Díky za to. Mám ešte jeden, ale to je taký... Mám jedného vlastne známeho, ktorý podniká v oblasti takých veľmi, počkať, mám zapísané, veľmi špecifických strojov na jemnú mechaniku pre medicínsky a pre automotív priemysel. Má klientov hlavne v Nemecku a asi by nebol úplne rád, keby som ho menoval, ale akože medzi jeho klientov patrí aj jeden veľký farmagigant, ktorý od neho berie proste tieto obravacie stroje. No a ja neviem, či to bol tento veľký farmagigant alebo nejaký iný klient. Vlastne jedného dňa prišiel za ním, že dobre, teda urobíme garančné skúšky a okrem garančných skúšok na tieto stroje, ktoré samozrejme musia splňať nejaké parametre, spravíme teda aj s našim nemeckým auditorom certifikáciu udržateľnosti. A zase, že prešlo s nimi pod povode, že podiel elektriky alebo teda elektrické energie, ktorú odoberajú z obnoviteľných zdrojov, prešiel s nimi napríklad vzdelanú dopravu a podobné akože záležitosti, samozrejme akože prešli všetkým, ale tu je to pekne vidno, hej, že keby to on nespravil, alebo by si povedal, že mňa sa to netýka, alebo že čo to od mňa chcete, tak vlastne je veľmi vysoko pravdepodobné, že príde akože o jedného z svojich hlavných slobodárcov, hej. A vlastne ak to vidím na Slovensku je strašne veľa, hej, že to je len jeden z mnohých. Takže, hej, že som veľmi rád za ten príklad, lebo aj mne to ukázalo, že to nie je len, hej, nejaký veľký Heineken, ale že sa týka presne ľudí v mojom bezprostrednom okolí. Podobný příklad jsem se setkal i v České republice, taky máme jednoho klienta, který je zase tlačen velkým odběratelem zahraničním z Německa, který napříč svým dodavatelským řetězcem zjišťuje v rámci svého Scope 3 klíčové jako ukazatele pro ně a vlastně firmy, které se odmítnou na tom podíle prostě z toho dodavatelského řetězce na konci tohoto roku vypadnou, takže ano, neděje se to jenom v nějaké zemi, děje se to jako napříč a děje se to napříč i odvětvími. Teďka pojďme do té největší části toho ESG a čím se většinou jako v té celé témě začíná a to jsou emise. To je téma dekarbonizace, je i část, ve které jste se velmi intenzivně věnovali ve své analýze. Dané, jak důležitá vlastně ta dekarbonizace a řekněme, jak ty firmy mohou, nebo jak ten náklady za tu nečinnost v rámci té dekarbonizace mohou ovlivnit jejich biznis. Ať už je to třeba ten výrobní sektor, který je v tomhle tom velmi majoritní podíl, tak i třeba jiné sektory. Ja som rád, že sa pýtaš na túto otázku a to z toho dôvodu, lebo v krátkosti k histórii našej firmy, našim prvým a doterajším stálym klientom je spoločnosť, ktorá má vo svojom portfóliu zariadenie na energetické využitie odpadov, archaicky nazvané spaľovne. Keď poviem to slovo, tak veľa ľudí zmyslí pozornosť, lebo naozaj neexistuje v rámci nášho regiónu a častokrát veľmi nespravedlivo prehnaný podobný symbol emisie skleníkových plynov
znečisťovania životného prostredia a tak ďalej a tak ďalej. Tá realita je niekde inde, ale my sme sa aj vďaka tomu, že sme mali možnosť pracovať s touto technológiou a komunikovať túto technológiu, naozaj naučili vnímať nielen ten pohľad bežnej verejnosti alebo pohľad nášho komunikátorov, ale aj pohľad priemyselníkov. A ja si trúfam naformulovať jeden z môjho pohľadu veľmi ako keby pozitívny pohľad priemyslu, že priemysel si uvedomuje, že dekarbonizácia je dôležitá, je nutná. Áno, na jednej strane sú to ľudia, ktorí sú častokrát orientovaní technokraticky, pozerajú sa na svet cez Excel a je pre nich prioritný v prvom rade biznis, je to v poriadku, ale na druhej strane aj oni sami sú ľudia, ktorí majú rodiny, ktorí vychovávajú deti, chcú, aby tie deti žili v tejto krajine a chcú, aby tieto deti a aj samotné rodiny vyrastali v zdravom životnom prostredí. Takže ten mýtus, že priemysel odmieta dekarbonizáciu, to je častokrát iba taká politická hra alebo politický marketing, alebo prípadne hlas niektorých priemyselníkov, ktorých je povedzme trošku viac počuť. Na Slovensku, chvála Bohu, v tej situácii ani ešte 5 rokov dozadu to bolo trošku horšie. Teraz sa vrátim k tej tvojej otázke. Samozrejme, nerobme si ilúzie. Každá transformácia, každá modernizácia a dekarbonizácia je modernizácia, niečo stojí. Na tých capexoch sa to proste prejaví, to je úplne jasné, evidentné a netreba sa tváriť, že dekarbonizácia je zadarmo. A na druhej strane, otvárate to viacero príležitostí na financovanie tohto procesu. Poviem jeden veľmi konkrétny príklad. Asi registrujete aj vy v Českej republike, že na východe Slovenska máme US Steel, veľkú oceliarskú fabriku, ktorá prechádza taktiež jedným veľkým dekarbonizačným procesom. Bohužiaľ, kvôli zmene vlastníckych pomerov neboli schopní vyčerpať balík z plánu obnovy v hodnote 300 miliónov eur, ale polovica tohto balíka bola momentálne ponúknutá na trh pre ostatné priemyselné firmy, ktoré majú ambíciu dekarbonizovať a je k dispozícii na to, aby aj prostredníctvom týchto prostriedkov zvládli tie capexové náklady, ktoré s tou dekarbonizáciou prichádzajú. To znamená, že áno, na jednej strane je tu nejaký capex a nároky na capex. Na druhej strane existujú to zdroje, prostredníctvom ktorých častokrát sú to zdroje, ktoré sú z Európskej únie, ktorými sa dá aspoň čiastočne tento capex vykompenzovať, prípadne niektorých prípadov aj nahradiť. Rovnako, keď riešiš dekarbonizáciu, a to bolo potvrdené aj tou našou analýzou, iným spôsobom sa na teba pozerajú banky, iným spôsobom sa na teba pozerajú investori. Je rozdiel, keď za nimi príde s projektom, ktorý nemá absolútny dekarbonizačný vplyv, s projektom, ktorý má úplne evidentný na merateľný dekarbonizačný vplyv. Zrazu sa s tebou rozprávajú iným spôsobom a sú sa s tebou schopní baviť aj o úplne iných podmienkach. A nebavíme sa iba o finančných hľadiskách, bavíme sa aj o reputácii tej firmy. Bavíme sa o tom, že v okolí toho podniku žijú stakeholdery, častokrát aj na úrovni bežných obyvateľov, pracovníkov a tak ďalej, ktorí jednoducho vnímajú tú fabriku ako súčasť svojho bytia a jednoducho chcú, aby tá fabrika sa modernizovala a zároveň aby sa dekarbonizovala. Každý chce mať, ako som povedal na začiatku, čistý vzduch, čistú vodu. Zároveň, čo je veľmi dôležité, opäť použijem ten príklad US Steelu. V momente, keď US Steel ohlásil, že bude prechádzať dekarbonizáciou, tak zrazu narastol dosť významný záujem zo strany talentov, ktorí častokrát aj zo zahraničia sa prihlásili, lebo pochádzali z Košíc, majú k tomu mesto vzťah, že oni chcú byť pri tom, ako sa z tej fabriky stáva niečo nové, ako sa tá fabrika modernizuje, tak sa vlastne na základe tejto informácie a tejto vízie rozhodli, že chcú v tej fabrike pracovať. Žiadny pracovník nechce pracovať v fabrike, ktorá jednoducho je aj z hľadiska nečisťovania životného prostredia, vzduchu a tak ďalej problematická. A posledná vec, a opäť sa vrátim k tomu ESG. Dekarbonizácia je predpoklad zlepšenia dát v podobe ESG. Pokiaľ ty nedekarbonizuješ, ťažko môžeš zlepšovať svoje dáta, hlavne na tej EU úrovni. To znamená, že ak za tebou príde nejaký nový klient alebo príde za tebou banka, tak úplne inak sa na teba bude pozrieť, pokiaľ už máš za sebou nejaký dekarbonizačný proces, ako keď jednoducho na tú dekarbonizáciu keď ju proste neriešiš. Hej? Takže toto sú podľa mňa ako keby také veľmi silné faktory, na ktoré by mali ľudia počúvať a hlavne nemali by sa toho bať. A určitě ty faktory ovlivňující
zapadající vlastně v rámci celého toho tržního ekosystému jsou velmi motivující, nebo měly by být pro spoustu společností. A když už se teda firma pustí do těchto činností, začne vlastně si dělat nějaké analýzy, strategie, dekarbonizační plány a podobně, má s tím náklady, ať už časový, ať už finanční, spousta společností prostě nemá to know-how, nemá to expertízu, takže ji poptává interně, takže ji poptává externě a je to s jakoukoliv jináčí investicí. Může však očekávat nějaký balans na té finanční stránce, že se jí to někde vrátí, že ty počáteční investice jako do tady tohoto úsilí může vidět i v krátkodobém horizontu a nejenom jako v tom dlouhodobém, že banka mě půjčí, možná ušetřím na nějakým jako úroku, otevře se mě obchodní příležitosti, ale já jsem do toho teďka se pustil, teď jsem investoval, chci vidět, že to má jako smysl co nejdřív. Můžu to tam vidět, případně kde to uvidím. Ďakujem za túto otázku, lebo opäť je to jeden z príkladov, s ktorým sme pracovali aj v našej analýze. Ide o príklad z nášho klientského portfólia, spoločnosť MHTH, ide o veľký teplárenský koncern, ktorý pod sebou združuje asi 6 veľkých teplární po celom Slovensku. Mimochodom štátny podnik, čo naozaj slúži k úcti tomuto podniku. Momentálne na Žilinskom závode prebieha významná modernizácia, v krátkosti zjednodušene povedané menia kotol na uhlie za oveľa ekologickejší a modernejší kotol na biomasu a tu je alternatívne palivo. A jedna vec je samotne Jedna vec je tá, že prechádzajú na to aj z ekonomických dôvodov s očakávaním toho, že uhlie bude stále vzhľadom na zníženú dostupnosť drahšie a drahšie, tak prechádzajú na palivo, ktoré bude pre nich možno v dostupnosti o niekoľko rokov ekonomicky výhodnejšie. Majú také predikcie. A to dôležité, čo je v tomto prípade dôležité povedať, že vzhľadom k tomu, že malý kotor a ešte stále malý popor na uhlie, ktoré bol zahrnutý v rámci systému ETS, obchodovania s emisnými povolenkami, ako technológia, v rámci ktorej si povinní kupovať si emisné povolenky, tak tým, že prechádzajú na ekologicky priateľnejšiu alternatívu, tak nebudú musieť kupovať emisné povolenky v takom objeme, čím reálne ušetria 12 miliónov eur ročne. To znamená, že 12 miliónov eur ročne to je naozaj akože poriadny balík, iba vďaka tomu, že prechádzajú vlastne toto modernizáciou a výmenou kotla za kotol. Máte ještě nějaký příklad, který chcete uvést, nebo skočíme na další část? Pokojně můžeme jít dále. Super, my už jsme to nakousli a ty náklady za tu nečinnost nemusí být vždycky jenom finanční. Už jsme se tady bavili o tom, že na tom příkladu US Steel v případě nějaké modernizace to přitahuje zájem vůbec toho celkového jako okolí a i talentů nebo nové nastupující pracovní generace. A myslím si, že této nastupující generaci Z, bychom měli věnovat čím dál tím větší pozornost, jak oni třeba vnímají celkovou tematiku jako ESG a jak by ta firma měla nepřemýšlet jenom co se týče finančního hlediska, ale i trošku jako strategicky z toho dlouhodobějšího hlediska a z hlediska své reputace. Môžem ja zobrať. My sme sa v tej analýze pomerne rozsiahlým spôsobom venovali, že teda čo znamená tento trend, respektíve táto téma z hľadiska kvázi toho, ako sa tomu podnikateľovi môže vypostiť. Že ak som hovoril na začiatku, že práve sú financie, práve sú ľudia. A aktuálne vlastne Gen Z prichádza na trh. Ešte nie je tam úplne, že samozrejme jej podiel sa bude len zvyšovať. A oni tú tému riešia, že to naozaj, ako keď oni sa tej téme udržateľnosti venujú, ukazujú to aj rôzne prieskumy, spomeniem len jeden. V ňom sú síce zarátaní aj mileniáli, ale akože je to v podstate číslo, ktoré je reprezentatívne, a to je prieskum Deloitte,
to už až 42% z nich, čiže teraz bereme ako keby dokopy mileniálov a generáciu Z, by uvažovalo o zmene zamestnania v prípade, že by ich zamestnávateľ nejakým spôsobom neriešil alebo bol laxný k téme udržateľnosti. To je prvá vec. A druhá vec, že prečo by tomu tie firmy mali venovať pozornosť, je to, že vlastne podľa nejakých prepočtov priemerných, hej, je to samozrejme stiahnuté, toto číslo myslím, že na americký trh, znamená odchod kvalifikovaného pracovníka pre firmu náklad vo výške 6 až 9 mesačných výplat, čo podľa mňa nie je akože zanedbateľné číslo. Tam sa zarátava to, že teda on odíde, nejaká práca, ktorú treba, aby urobil niekto iný, aby zapojili HR na to, aby našli nejakého ďalšieho človeka, na to, aby ten človek nastúpil, na to, aby sa zaškolil a zase je tam nejaký časový horizont, za ktorý on sa musí naučiť vykonať tú prácu, ktorú neurobil ten človek pred ním. A to podľa mňa je zase, hej, že to nie je zanedbateľné číslo, hej, že 6 až 9 mesačných výplat. To je podľa mňa ten človek akože vo vedení dobre rozmyslí. Ďalšia vec, ktorú ako keby pre korektnosť treba povedať, je, že generácia Z akože tieto veci udržateľnosti rieši, ale že na ich konzumentskom správaní sa to zatiaľ až tak neprejavuje, pretože ešte ich nie je tak veľa a ešte nie sú vo veku, kedy by boli na svojom ako keby píchu tej produktivity finančnej, že sa to fakt prejaví, že teda mám nejaký názor, mám udržateľnosť, mám nejaký názor na ekológiu, chcem kúpať produkty, ktoré sú šetrné voči životnému prostrediu, ale ešte na to nemám peniaze, lebo ešte ich proste tie peniaze na základe môjho veku nemám ani šancu zarobiť, hej, lebo tam v tom bode kariéry ešte nie som. To tiež treba uviesť. No, asi toľko k tomu. Možná trochu rýpavá otázka, ale docela tematická. Vnímáš to stejně i v rámci jako slovenského, potažno českého trhu, kde možná to naše přemýšlení může a nemusí být jako ovlivněno. Je v té nastupující Gen Z generaci ten podobný trend, tak jak uvádí ty světový průzkumy, dá se to jako stáhnout. Může si český, slovenský, lomeno podnikatel ty průzkumy číselně jako osvojit, že skutečně tak to vychází i z mýho trhu? Ne? Nebo Filipe, můžete oba. Demi? Ja iba zareagujem a trošku možno, lebo Filip je tak napomedzi medzi mileniálom a Gen Z. Ja som presne proste, že úplne, že tá roky sa volám. Nechcem hovoriť za tvoju generáciu, ale chcem ťa trochu povzbudiť, lebo ja som včera práve publikoval jeden text, v rámci ktorého som našiel zaujímavý prieskum Ipsosu, ktorý hovorí o tom, že potvrduje to, čo hovoríš ty, že kúpna sila Gen Z ešte nie je momentálne taká dominantná, ale každým rokom prudko rastie a do roku 2030 bude tvoriť štvrtinu globálnych príjmov. A to už je naozaj podiel, ktorý treba brať do úvahy. Nielen čo sa týka toho, čo sme sa bavili teraz, že obsadenia a pozície Gen Z na trhu práce, ale zároveň aj v rámci spotrebiteľských vzťahov. A je podľa mňa super, že tým, že sme komunikačná agentúra, tak častokrát sme firmami dotazovaní aj na dopyty typu máme komunikáciu, chceme komunikovať zelené témy, chceme komunikovať udržateľnosť a obávame sa toho, že sa v rámci tej komunikácie môžeme dopustiť napríklad greenwashingu. Čo je stále ďalej, čím ďalej tým viac aktuálna téma, práve preto, lebo na trhu sa čím ďalej tým viac objavuje stále väčšia skupina spotrebiteľov, ktorí jednoducho reagujú na zelené tvrdenia, na zelené označenia a preferujú zelené alebo zeleno pôsobiace výrobky pred tými výrobkami, ktoré sú možno štandardizované alebo klasické. Je ďalší prieskum, ktorý nepomenúva jednotlivé vekové kategórie, ale hovorí, že 48% populácie, keď som to číslo počul, tak som naozaj prekvapený, ale 48% nakupujúcej populácie preferuje výrobok so zeleným tvrdením ako výrobok bez zeleného tvrdenia.
Hej, veľmi, veľmi silná. A ja si myslím, že toto sa bude stále, čím ďalej, tým viac posilňovať, ale zároveň spolu s tým treba posilňovať aj našu pokoru voči komunikácii týchto tém, lebo pokiaľ sa to zneužije, pokiaľ sa to bude nadužívať, tak tým pádom môžeme voči tej samotnej téme vytvoriť pomerne veľkú nedôveru voči verejnosti. Jsem rád, že to zmiňuješ. Téma komunikace vůbec celkového jako greenwashingu teďka táhne nejenom Evropou a cílem vlastně celé Evropy a Evropské komise je vlastně sjednotit vůbec ty principy, co za zelený můžeme používat, co za zelený nemůžeme používat. Ty příklady greenwashingu asi na první dobrou do očí bijící můžeme vidět dneska bohužel na mnohých, nejenom produktech. Dané, věnujete se komunikaci, správné komunikaci. Co bys doporučil firmám, který chtějí se producírovat jako ty zelené, jako ty moderní, ty progresivní, tak aby ale nesklouzávali do greenwashingu? Jak by tu komunikaci měli pojmout správně? Prvé heslo je také, že nerobte to preto, lebo chcete byť cool. Nerobte to preto, lebo chcete byť trendy. To je prvá vec, lebo keď chce byť niekto prehnane cool, tak častokrát zistí, že tam chýba ten obsah a pevný základ tej komunikácie. Takže ja keď hovorím aj o problematike ESG, problematike udržateľnosti a niekedy zistujem, že tá téma alebo tá problematika skončila na firmách v marketingu, tak hovorím, že to je prvá cesta do hrobu, alebo najrýchlejšia cesta do hrobu, lebo marketer sa na to pozerá úplne iným spôsobom. Marketer je tu od toho, aby rozprával príbehy, ktoré pomôžu predať tvoj produkt alebo tvoju službu, ale z môjho pohľadu je oveľa dôležitejšie, aby sa tej téme vo firmách v prvom rade venovali ľudia, ktorí vedia pracovať s dátami. A až v momente, keď máš k dispozícii dáta, ktoré nevychádzajú iba z tvojho interného prostredia, ale sú validované treťou stranou, tak až v tom momente sa k tomu môže dostať marketing, ktorý na základe tých dát a opierajúc sa o tie dáta pripraví marketingovú komunikáciu. Takže určite by som radil každému, aby sa nešiel teraz zblázniť za tým, že potrebuje svoje výrobky komunikovať tak, aby vyzneli čo najudržateľnejšie, čo najekologickejšie a tak ďalej. Ale jednoducho, aby postavil tú komunikáciu na tom, že na to, aby si mohol komunikovať, potrebujem dáta. Ak mám dáta, môžem si urobiť komunikačnú stratégiu a pokiaľ mám komunikačnú stratégiu, až v tom momente môžem začať komunikovať. Pánové, čas se pomaličku nachyluje a mám na vás poslední otázku. Můžete ji využít k odpovědi oba. Padlo tady hodně věcí, hodně praktických věcí, ale taky hodně oblastí v rámci toho ESG, který je velmi jako komplexní. Pojďme prakticky poradit firmě, kde vlastně začít. Kdo si to chce Filip, môžeš ma doplňať, tohle je jedna pekná myšlienka. My máme vo firme mentora známeho aj v Českej republike Beťa Urbanca. Beťa má krásnu vetu, že pohni zátkom rozum sa pridá. A po svojej podstate je to o tom, že nezúfať, nebyť z toho frustrovaný, ale proste zdvihnúť telefón a zavolať prvom človeku, ktorý vie o tej problematike viac a pýtať sa. To je ako keby prvá vec, lebo tá téma je v spoločnosti už natoľko etablovaná, že je veľká pravdepodobnosť hlavne v takých menších krajinách, ako sme my, Česká a Slovenská republika, že je na tretej linke niekto, kto vie s tou témou poradiť. Takže to je ako keby prvá vec. My sme s otázkou, čo je to ESG, aké sú tam povinnosti, aké sú tam opportunity konfrontovaní už 3 roky a práve z toho dôvodu sme si povedali, že založíme platformu, v rámci ktorej sa tieto otázky budú môcť svetovať zodpovedať. Tá platforma sa volá ESG klub. Som inak mimoriadne rád, že Systémová je členom ESG klubu, dokonca poviem, že prvým českým členom ESG klubu, čo je teda akože na metál. A čo je veľmi ako keby silná pridaná hodnota toho celého je to, že urobili sme to pre malé a stredné podniky, lebo zistili sme, že tie veľké podniky, korporáty, banky a tak ďalej už
nepotrebujú ten základný typ vzdelávania, typu čo je to ESG, aké sú tam povinnosti, aké sú tam termíny a tak ďalej. Ale kritická väčšina malých a stredných podnikov tieto informácie potrebuje a my sme to urobili práve pre malé a stredné podniky, ktoré možno ešte teraz nemajú povinnosť vykazovania ESG dát, ale jednoducho chcú vedieť, akým spôsobom s tou témou narábať tak, aby či už do budúcnosti, keď tá povinnosť príde, alebo či už v súčasnosti, kedy musia tie dáta reportovať napríklad svojim klientom alebo bankám, boli pripravení na to, aby tým bankám boli schopné poskytnúť tie dáta, ktoré tie banky potrebujú. Takže je to nielen o tom vzdelávaní, ale je to aj o tom, že firmy tam môžu prísť a čo je veľmi cenné, a hovorím to ako podnikateľ, a vidieť, ako to robia iné firmy. Ako v tej téme pristupujú iné firmy, s akými úskaliami sa pri téme ESG stretávajú, prípadne aké príležitosti tam objavujú. Toto je ako keby tiež veľmi, veľmi dôležité a v neposlednom rade opäť to poviem ako podnikateľ, vďaka tomu si tam môžu rozvíjať aj svoje obchodné vzťahy. To znamená, že môžu tam nájsť teoreticky klientov, ktorí môžu byť zaujímaví aj na nejaký biznis. Takže iba ešte raz to zopakujem, hľadať informácie. Naozaj aj my ako ESG klub alebo ako Credito publikujeme x podľa mňa veľmi kvalifikovaného a kvalitného obsahu, ktorý sa dá opierať, z ktorého sa dá odladiť. A v neposlednom rade, pokiaľ niekomu nestačí obsah, tak už teraz sú na trhu firmy, ktoré aktívne robia poradenstvo, robia školenia, robia edukáciu. Díky, ten projekt chci doplniť. Ja neviem, pre mňa je to asi... Dan vlastne povedal, akože kde sa to odkiaľ sa dá pekne odraziť. Hej, ja to isté, že tiež by som vedel menovať presne firmy, u ktorých takto. Keby to bolo na mojom svedomí, že príde za mnou nejaký podnikateľ, že povedať by, že mám tento kameň v topánke, že sa ma to týka, tak presne takým ho pošlem. Ale tak asi je, že je to komerčný priestor na reklamu. Ale pre mňa je to strašne do veľkej miery o zmene mindsetu celé. Nie len akože už priamo to riešenie, ale ten postoj do podnikateľa k tomu, že mne to celé pripomína to, čo sme riešili hneď na začiatku, to GDPR, že a jeden zase slovenský príklad a mám ho veľmi rád, lebo s tým naprvu nesúvisí, ale podľa mňa to veľmi pekne ilustruje, že to je vlastne Rastio Turek, Slovák, ktorý vlastne získal zo všetkých slovenských podnikateľov najväčšiu investíciu pre svoju firmu. A on volá sa PEX. Je to veľmi zaujímavé, lebo on vlastne ako prvý prišiel, on vycítil, že čo sa deje s GDPR-kom v USA a vlastne spravil to, že získal technické riešenie, získal legislatívnu podporu a keď to prišlo, tak už on bol len pripravený kasírovať investície jednu za druhou. A to je plná krásny príklad toho, že na to sa celé dá pozerať ako na príležitosť, že bez týchto akože zemetrasení, lebo to je zase nejaké, že zase nejaká zmena bol tu COVID, na východných hraniciach máme vojnu, teraz toto, hej, že niektorí ľudia to označujú, že to je ďalšia kvázi čierna labuť. Tak to je zase priestor, že ty volaš, na čo sa deje, že tak poďme to využiť, nie? Že poďme to spraviť. A tento Rastio Turek je pre mňa, a teda ten startup PEX, no dávno nie startup, ale je pre mňa veľmi akože peknou paralelou k tomuto, že my tu máme v rovnakých situácií, že dá sa k tomu postaviť štýlom, že zase nám tu budú čo hovorí, alebo OK, čo s tým teraz? Je to tu? Ako ja prinesiem tomuto trhu niečo, za čo ten trh ochotný platiť. To je celé o tom, hej, že možno to nie je úplne praktické, ale je to na tomto mindsete to celé stojí. Zakončíme to myšlenkou, kdo se nezmění, ten umře. A myslím si, že to vystihuje spoustu těch myšlenek, které jsme tady dneska nakousli. Pánové, díky za to, že jste se účastnili tohoto interview, díky za vaše vstupy a podnětné informace, ne z vaší analýzy, ale z vaší praxe. Já můžu jenom vyzdvihnout a podpořit myšlenku ESG klubu, která je skvělou platformou pro spoustu firm, který neví nebo chtějí získat nějakou inspiraci, nějaký kontakty, nebo možná jenom zjistit, že v tom nejsou sami ztracení a můžou se pokojně přidat a využít toho obsahu, který ESG klub nabízí.
taky odkážu na vaši analýzu, kterou uvedeme v příloze určitě a poskytneme ji všem zájemcům, kteří by si chtěli přečíst ty věci do detailu, o kterých jsme se dneska bavili. A doufám, že se nevidíme, neslyšíme naposled a že příště společně otevřeme další téma a možná půjdeme třeba konkrétně víc do hloubky. Ďakujeme za pozvanie a osobne pozdravujem všetkých kamarátov aj v tejto téme, ktorý máme v Českej republike. Ďakujeme za pozvanie. Mějte se, pánové. Díky. Ahoj. Majte sa. Dovidenia.